Ich jemne podýmime. Včielky pochopia tento dým akože kvôli tomu, že oni sa ukludnia z hľadiska toho, že budú mať pocit, že zrejme bude horieť, takže pôjdu sa teraz nasať zásob a budú čakať na to, že ak by naozaj vypukol požiar, tak budú musieť odletieť. Takže keď ich takto jemne podýmime, malo by to byť úplne v poriadku. Áno. Tuto máme takto. Nešimíme, lebo vidíš, teraz sa prepraví. Hlavne, keď bude okolo vás letieť nejaká včielka, nezaháňajte sa rukami, aby sa včielka nevystrašila. Nie. Pozrite sa. Teraz je našou úlohou nájsť kráľovnu. Táto sa teraz vyliahla, tak musíme hodiť naspäť. Pozrite sa. Aby včielky mali trošku... David, krok dozadu. Chlapci, krok dozadu. Tichučko, lebo ich odpláči na uletia. Majú strach, aby sa na nezautočili. Tak tichučko. Cestičkom. Tam je toho aj viac. A teraz musíme nájsť, naša úloha je nájsť ešte kráľovnu. Marko, ty choď ďalej. Kráľovna je zelenej farby. Je označená? Nie. Markus. Markus. Markus.